dneska vás vítame u ďalšieho videa. Budeme natáčať útek z väzenia a je tu a so mnou aj brat. Ahojte ľudia. No tak ideme hrať. Poď. A keď sa dostaneme na koniec, tak musíte nám dať like a odber. Lukáš, povedz koš. Koš. Padne ti na teba smradlavá ponožka. To nebolo vtipné. Čo to hovoríš? To je neslušné. No to nie je také neslušné. Nie. Nepadlo. Kosť. Čo robíš? Čo ma ťaháš? Počkaj, krumpač. To není krumpac. No poď. Počkaj, ja si musím niečo zobrať. Vilu. Počkaj, vilu. Tam je Už mám vilu. Starú dobrú kamošku. Čo si zobral? Nič. Rýchlo. No, dobre. On ma náňa. To je desné. Juhu. Ja som to. Policajt ma nikdy nechytí. Haha. Zlý policajt. No poď. No poď. Nie, ty si spadol. Počkajme na môjho brata, lebo on spadol. Dám rýchly strich. No tak už je tu. Konečne je tu. A môžeme ísť. Dobre, tak ideme si vybrať. Zoberieme si lopatu, musíme to vykopať. A tak. No. Čo? To už je hneď toto? Oni to nejak zmenili, podľa mňa. Ja neviem, prečo to tak zmenili. Ale to sa ani neprepadáva. Oni to nejak moc zmenili. Tomu nechápem. Ja neviem. Aj toto zmenili. Dámy a páni, napíšte do komentárov, kedy to zmenili, pretože ja neviem, kedy to zmenili. Ja som asi to hral, keď som bol ešte malý a takéto to nebolo. No poď. Nie. Čo? Teba to nezabilo tá kola, že išla po tebe? Tak idem. Môžem ísť? Tak ja idem aj hore. Niečo. Počkaj, ja som hral nejakého iného predtým. Tak dám rýchly strich za bratom. Juhu. No, tak už som sa strihol za bratom, takže môžem ísť. To čo je? Počkaj. To je nejaký policajt zlý. No, nemá. Pomoc. Ty sprostý rytier. Nechaj ma, rytier. Pomoc. Aj pomôžte. No. To čo je? Oni to podľa mňa zmenili nejako. Neviem, ja som to hral. Áno. Také. Tak. Dlho som to nehral, tak sa to Ani ja mohlo. som to dlho neviem. Určite, že to vybrám. Dávaj. To bude Ideme. Dávaj. prúši. Prečo si väčší? Áno. Zop, prší. Ale musíme byť na konci, čo najrychlejšie. Na konci vám ukážeme, že budeme troliť ďalších hráčov. Jak skáčeš? No proste ja som saltok. Nie! Salto? Nie, dámy a páni, musím od začiatku. A ja som dobrý. Ja mám salto. A ja nemám salto, ja rovnám.
Ja reálne skáčem. A ja reálno skáčem, však robím salta. Nie, ty fejku. Ty si fejkoval. Dobre, už som. Dobrý. Ja už som tu, bro. Tak tu som. Á, Prostý. počkaj, čakaj. Tak keby, dámy a páni, keby vám ukážem Šaňov mobil, tak ten je jak ďaleko boho. Tak dám strich. Napíšte svoje meno do komentáru, aby som vám dal frienda. Tak už si tu, kedy prídeš, no? To tu, ako som si grgol, to bolo strašné. Čo? Ty si negrgol to v tej hre. Tak poď. Jo. Ti ukazuje vrič. Čo je? Tak kam mám Tady. ísť? Neviem, kam mám ísť ani. Čakaj, Ja mám ísť tam hore. čo je? O, ja som to otvoril. Ale potrebuješ rebrík. Rebrík. Reblík. A to nie je rebrík, ty rebrík. Keby sme zobrali tie stoličky. Nie. Toto čo je? Však tam je rebrík. Wow, to sa vie zatvoriť. Otvoriť, ty zatvoriť. To sa vie otvoriť, nie zatvoriť. A ja to neviem rozbiť. Počkaj, však stoj. Čo robíš? To mám... Ako? Čo? Ja som strašne malý a to nedotiahnem. Dobre, tak už som to zvládol. No poď. No dobre, počkaj. Dámy a pani, idem vyplenkovať kamoša. Poď. Zabijem ťa. Prečo? It's a prank. Tu ti ostali život. Tak ja sa s tebou nekamarátim. No tak môžeš ma zbiť s tým šrobovákom, jak chceš. Nie! Však počkaj, čo robíš? Počkaj. Čakám ťa. Ty si nečakáš. Dámy a páni, niečo idem urobiť. Nie, sa posúva. To viem, že ma ide spiť. Teraz teba. Premeníme sa na gard. Alebo nie. No a čo by sme si mohli? Au! To, vidíš, že tu ide aj so šrobovákom. Teraz ti to vrátim. Čo robíš? Ja ťa zmátim. A keď dámy a páni sa dostaneme na koniec, tak vám ukážeme bitku. Že, brácho? Áno. Čak, ale počkaj na mňa, čo tam robíš. Ja si to tam dávam, iba posúvam. Tak ale čakaj na mňa. Počkaj, iba si to popisovávam. Však čakaj na mňa, na čo to posúvaš? Dokola už asi dvakrát. Počkaj, čakám ťa. Tak ma počkaj. Ja už to mám asi, no. No dobre, to bude aký dlhé video možno. Už má 9 minút. Čo? To je ako ideme rýchlo. Čo robíš? Kašle. Počkaj, čo robíš? Poď sem ešte. Au, čo robíš? Však poď sem. No, poď, čakaj. Dobre, dámy a páni,
Páni. Noob. To je noob, dámy a páni. Je to proste noob. A teraz to posunú. Bohužiaľ. Ako dám väčšiu size, bro? Teraz to musím mazať hodinu. Prdele. A už to zmizlo. Ja to mám rád sa korčulovať tak. Toto není korčulovanie. Prdele, musím sa resetnúť. Však počkajme. Zaskočil. A to sankovanie mám rád. To není sankovanie. Ja viem, že to není sankovanie. A spadol som, lebo som noob, vieš čo. Ale toto... To som mal vymazať, to čo som dal na seba, to som mal dať na seba, nie na teba, bro. Som taký noob, akože fakt. Vač. Lukáš, ja som to zvládol, to musí stále skákať. Som dlho skákal. Však ja stále skákam, to čo sú rady. Nie, ja som klikol na jump a nefungovalo to, tak to čuj. Toto hore tam ťažké, tam nie celý zač. Zvlášť to. Yes, bro. Fú. Ale tam to bude ťažké. Neuveríš tomu. Však to je najľahšie, bro. Čo? Čo? To mám skákať, alebo čo? Lukáš, ja som to zvládol. Lukáš. A ja. Lukáš, ja som hore. A ja. Poď. Však to easy, bro. No, to nie je až také skoro. Je to ľahké, tak poď, dávaj. To ešte Fudzuka. najťažšie. Jet Fudzuka. Dobre, Fudzuku si zoberiem. Nie, prečo on môže ísť aj sem? Nie, pomoc. Nechaj ma. Na mňa hodí ovocie. Ja ho zmátim, Ma to bum. bolí. Ja som ho buchol s týmto. No dávaj. Poď, zomri. Počujeme, ako ja... Môj zomrel. Už môžem ísť preč. Aj môj zomrel. Som preč. To čo sa mi stalo? A ja Keď som nič. si dal Fudzuku, tak sa mi to dostalo. To čo, A ja nemám nič, ja mám iba normálne. to čo je? To som si nemala ani tú Fudzuku brať, bro. Ja som ti to hovoril. Tak idem. Ja ťa zmátim. Au. To ako chodíš? Však po rebríku, ne? Ty chodíš ako tipno. Au. Sa zabijeme jedlom. Hej, tu sú lasery, no to ja čo robím? Robím salta. A nemám. Ja. Sú takí sprostí. Ukáže, že mám jeden laser. Nie. Ja som si myslel, že to prekonal. To Nie. Dobre, ja som to urobil. Ja tu počkám. Poriadnou Fudzuku. Toto je čo pre Boha? Tuto? Čo? Tak to môžeme ísť. To ma nezaujíma, to už idem. Ukážem vám trik. Keď ho viete, prepačte, že som taký noob a vám ho hovorím. A poviem vám jeden Poďme trik. do toho.
ukážem vám jeden trik, že keď to dáte takto, tak som sprostý, jo? No není som. A potom to zoberete zase naspäť. Naspäť si to zobereme. A zobereme si to ešte. Nie, už je tu. Nie, berbel. A teraz... Nie, on zautočí. Rýchlo strieľaj, Lukáš. Ty strieľaj. Au. Ty Môj si- zomrel. Aj môj zomrel. Ale mám stále fudzuku. Takže teraz ty zomreš. Au. Ale prečo ja nemám? To nie je fér. Au. Od začiatku musíš ísť. No bro, nechcel by som. Ale Lukáš, prestaň. Tak prestanem ešte na video. Tak poď tam. Tak ja sa odpojím. Keď chceš, neodpojím sa. Tak on to livnul, dámy a páni, takže môžeme ísť sami, to vieme. Au. No. Je to hrozne ťažké. Ty kokos, ako sa narazí. Už idem. Vidie ešte jedno video za tento deň. Teda ešte 3 videa za tento deň výjdu. A ty čo robíš pre Boha? Ja robím salto, aké kapučky. Tak ja už idem na tú benzínku ešte, čo tam mám robiť. Aha, to auto sa rovno netočí, ja to tam Áno. asi nechám. No, tak ja som na benzínke, neviem, čo tu chcem. A točiť sa tam bude točiť a ja idem na benzín. Počkaj, tam je niečo tajné, bro. Tam musím ísť. Ako sa tam má dostať? Počkaj, ide cez tento rebrík? Čo tam robí to auto? Čo? Ty sa tam dostaneš? Ty si aký borec, bro. Tam musíš ísť na rebrík a sa tam dostaneš, no. Energetiak, to chcem. Zober túto bráničku. Au. To sa mi otvorí. Ja viem. A toto by sme preskočili. Toto potrebujeme na to, aby sme tam išli, bro. A? Ja. Dobre, už som tu. Tak si to musím zobrať ešte raz, tak. Už to mám. Zoberiem si takto. Lukáš, ja som na streche. Ja som hrozne malý, takže ja to nezvládnem. Tak toto môžem už nechať. Nechaj to. Ja som ti hovoril, že mal si byť veľký, nie taký maličký. Ale som krajší jak ty. No, si krajší. Idem preč. Idem preč, ja idem preč. No dávaj, poď so mne. Ja som tam zostal. Ale už som tu. Policajt! Ja som policajt! Ty čo do mňa streláš? Au, zomrem za... Budeš väzeň. Nebudem väzeň. Čo? Tak chod do helikoptery, musíš ísť zať. Lukáš! Tento kopu Ja sa odpájam, keď chceš. Tak čau. Tak ale musíme na konci pozdraviť divákov, tak poď sem. Počkaj, ale ty si ma kvôli tomu zastrelil. Musím ísť Gravity znova. boost? Gravity boost, tak to je. Lukáš, a ty ma budeš vidieť. To čo je? Niečo máš také Classic filter. Takže ja asi budem vidieť cez teba. Čo? Helikoptera je preč? Sa môžeš teleportovať. Teleportovni sa. Lukáš, ja som sa telepolovať. No dámy a páni, musíme končiť.
Čaute. A like odber nezabudnite. Čau.